Slobodná prejav slova, jo, keď máš dostatok pera, tak na papieri sa varia tvrdé slova, tak tu je moja slova a škola, ktorá ťa dá učiť všetko od znova, čo je úcta, mier a pokora. To všetko je len škola života, do ktorej platí, že ty to začne od znova. A bude sa ti dariť, a bude si môcť to brko na p***kala. Kala, mama ti už volala, budeme si a dávať na manky. A pozdravujem všetky moje šľapky, šľapky. A dosadeneš fajnovo, ktorý šupem na hanky. Panka, to panka, toto sa volala moja stará babka. Moja stará babka sa venovala mojo ptaka a vyzerala ako moja bývala šľapka. Šľapka, to bola asi tvoja bývala matka. Zdravím RC Tornalu, ako blavu, obmenuje pustu. Mám 4 bratov, nevedel som o nich. Vychovať ťoka zo Slovenska to musela vybaviť. Aby som ku ní prišiel, ruky si podávali. A o rodine vysahali, že už ich nikdy nechceme vidieť. Lebo sa o nás nestarali, nestarali. Som šli do školák, autobusom ma baviť cestovať. A keď prídem do sviny, rozmýšľam na sviny. A keď prídem do svidníka, ti tam máte ťa na pýtary. 9-15 to by pekať, myslím to tak. 4-15 to by ja gotový kovať. Musím jej dať čo daj a poďakovať tak. Ste moja druhá mama a k dispozícii vám stále budem pomáhať. Viem na to, neviem na to, na to smrdí ti zúb. ANG, 12G, maminovka na to ANG. Sestra je kvá, bracha to je a diero si kotlet upražuje. Barátka, prima, pri sexu. And the father can suck it, the cat is protected, the father is protected, the cat is follow me, yo! And the can suck it, the father can duck it, the father can duck it, the cat, ha ha ha! What the fuck, I win kur taka, keď nie vtaka, tak s nej huľaka. Hod to vzadu, rozbím ti banu, keď nie banu, to bitch ujeba! Aleluja! Dozvolu spravu, vypnúť to, vykončí, normálne, že je iný.